Podpísal sa skoro už 100 ľudí a celá tanečná skupina. Dúfam, že sa jej to bude páčiť. Neviem, čo jej mám napísať. Až tak ju nepoznám. Bojuje s rakovinou. Skús zapojiť fantáziu a buď rád, že si zdravý. Môže byť, nevzdávaj to? To teda fakt dostane na nohy. Šikanuješ len mňa, alebo si takáto stále? Je to moja najlepšia kamarátka, zaslúži si viac. Jenny, nikdy to nehraj len na remízu. Máš na víťazstvo. Takto nejako to povedal Alex Ferguson. Lepšie? Neviem síce, kto to je, ale znie to dosť dobre. Prestaň. Ešte som mi nás nepovedala. Ani nevieš, že existuješ. Vezme všetci v jednom ročníku. Nechcem, aby sa to dozvedel od niekoho cudzieho. Je v nemocnici. Počul si už o mobiloch a internete? Normálne by vedela, že spolu chodíme ešte skôr ako ty. Všetko je divné.